Naša Zem obieha síce okolo Slnka, ale pohybuje sa okolo vlastnej osy, rotuje. Tu máme model našej Zeme, to je globus, že iste to poznáte. No a toto je zemská os a tá práve smeruje do tejto polárky. Áno. No a tým, že tá Zem rotuje okolo svojej osy, raz za 24 hodín sa otočí, tak my vlastne pozorujeme, potom ten projektor sa nám tu objaví ako na východe, slniečko. Tu je teraz práve poludnie, že je nám nad hlavou niekde v lete a potom tuto to zapadá. No, takže keď si predstavíme, že to sme my, tu je niekde, ja neviem, Slovensko, tak proste takto sa nám to potom javí. Áno. Tu si treba ešte všimnúť to, že nie je jedno, že či tá zemská os smeruje takto, alebo by bola kolma na rovinu obehu okolo Slnka. Lebo viete, že tá naša Zem, sme spomínali, obieha okolo Slniečka ako planéta. No, takže je naklonená. Toto je veľmi dôležité, že je naklonená. Keby nebola naklonená, tak by sme nemali jaro, leto, jeseň, zimu. Dostávame sa k mesiacu, áno. Sme hovorili o mesiaci, že mesiačik obieha okolo našej Zeme. To znamená, ak si predstavíte, že toto je naša Zem a toto je ten mesiac, že tak takto krúži okolo Zeme, že po istej dráhe. No a tam tá jeho doba toho obehu je radové 29 dní. Áno, za 29 dní obehne raz, áno, ten mesiačik. No, to znamená čo? On sa môže, ten mesiačik, dostať. Môže byť aj v polohe medzi Slnkom a Zemou a môže byť za Zemou, áno, môže byť v tieni Zeme. Takže obeh mesiaca potom spôsobuje, že pozorujeme úkazy, ako je zatmenie Slnka a zatmenie mesiaca.